V sobotu 5. septembra sa baroková zámocká záhrada stala dejiskom nevšednej udalosti. Poprvý raz sa tu konalo slávnostné uvítanie do života novonarodených detí Holíča. Uvítanie do života robíme v podstate už s ročným odstupom. Naposledy bolo minulého roka v apríli ešte v Kultúrno-osvetovom centre v Tabačiarni. A teraz sme využili práve tento úžasný malebný zámocký priestor k tomu, aby sme využili práve aj počasie a ešte rozlenené byliny, či to aj okolie, ktoré myslím, že dotvára celkovú tú atmosféru. A samozrejme, že uvítanie občianko do života je veľmi dôležitá aktivita v meste Holíč, pretože si tým uctievame ich narodenie. A keďže máme aj takú situáciu na Slovensku v rámci nielen Slovenska, ale celosvetovú, či to s dodržiavaním epidemických opatrení, nariadením a opatrení z regionálneho úradu verejného zdravotníctva, tak rešpektujeme všetky tie opatrenia a preto je, myslím si, že aj vhodnejšie nechať túto aktivitu v exteriérnom vonkajšom prostredí. Pozvanie na slávnostný obrad prijali v tento deň rodičia a príbuzní 22 detí, narodených v uplynulých mesiacoch. Najmladších občiankov Holíča prišla oficiálne privítať zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Milí rodičia, ste to vy, ktorí budete počuť prvé slovo. Uvidíte prvé nesmelé kľúčiky a prvé padnutie. Opäť to budete vy, ktorí s ním prebdiete noci pri jeho postielke. Keď vyrastie, budete sa s ním hrávať a zbierať kvety na rozkvitnutej lúke, čítať najkrajšie rozprávky, učiť ho rozoznávať dobré od zlého. Uvítací príhovor, verše básne i hudobné melódie znejúce areálom zámockej záhrady znásobili atmosféru slávnostného podujatia. V jeho závere odozdali predstavitelia mesta rodičom uvítaných detí osobné blahoprianie, pamätný list a vecný darček. Páčilo sa nám to veľmi, bylo to super, aj počasie celkom vyšlo, takže bolo to krásne. A vy si aké dojmy odnášate z tohto dnešného slavnostného podujatia? Ja som ráda, že to je venku, že to není na úrade, je to pro mňa lepší, si myslím, aj pro tých deti. A dobré pocity aj všetko. Bolo to určite super, vlastne po tej korone kríze je to také milé spestrenie, by som povedala na to, takže fajn, veľmi, veľmi pekné. A ja sa priznám, že keď sa tam tak rozprávalo o tých detskom plači a smiechu, tak bolo to také dojemné, pekné. Áno, bolo to veľmi pekné, príjemné. Sme radi, že sme boli pozvaní. Pekné, tady v Holíči je všetko pekné, konečne táto záhrada dostala aj nejaké ďalšie využití, takže super. Pocity si odnášate, aké z tohto dnešného slávnostného podujatia? Pekné, príjemné, výborná atmosféra. Počasí vyšlo, takže super. Bolo to predmetom debát, že si myslím, že je to optimálnejšie realizovať práve v týchto vonkajších priestoroch, takže si myslím, že by bolo vhodné asi na ďalšie stretnutie uvítania zrealizovať práve tu v tejto zámockej barokovej záhrade. Všetkým novonarodeným deťom zaželajme, aby sa im v pomyselnej holíckej rodine našich spoluobčanov dobre žilo. Ich život bol sprevádzaný láskou starostlivých rodičov, plný zdravia, radosti a spokojnosti.